Kúpili ste si nepremokavú bundu. Investovali ste do nej nemalé peniaze. Zdá sa vám však, že stráca funkčnosť? Aby ste udržali nepremokavé oblečenie, musíte sa oň dobre starať. Teda hlavne prať a dobre impregnovať. Vyskúšajte Vosin Puff značky Felten. Buď si ho zakúpite v jednorazovom balení, alebo si rovno kúpte politrové balenie. Starostlivosť si zaslúžia aj vaše tupánočky. Na svojej vysokohorskej používam impregnačný sprej takisto značky Felten. Poskytuje dlhodobú ochranu proti vlhkosti, nečistotám a slnečným vplyvom. Na voľnočasové topánky z hladkej alebo inej kože použite Beeswax alebo Wax Spray. Máte väčší problém so zarosenými okuliarmi? Vyčistite ich sprejom NoFog.